Priatelia, už tento týždeň sa dozvieme, ktorá z dievčat definitívne získa Radkovo srdce. Tohto súboja sa však už bohužiaľ nezúčastní moja dnešná hostka, ktorou je Jennifer. Jenny, ahoj. Ahoj, Jakub. Sme veľmi radi, že si prišla, veľmi ti to pristane. Ďakujem aj tebe. No, ďakujem. Jenny, ešte predtým, než začneme rozoberať 11. veľmi emotívnu epizódu, chcem sa spýtať, ako sa máš, čo máš nové? No, mám sa veľmi dobre. Trošku som dlhšie šoferovala na Slovensko, ale mám sa veľmi dobre. A čo mám nové? Strašne veľa toho mám nové. Hej, tak rozprávaj. Tak určite som sa rozhodla do toho Slovenska sa naspäť nasťahovať. Takže... Fakt? Vraciaš sa naspäť? Chcela by som sa vrátiť naspäť. A uvidíme teda, či mi to vyjde, ale určite mi to vyjde. No poďme už rovno do tej 11. epizódy, ktorá bola veľmi špecifická tým, že vás navštívili vaši rodičia. Napadlo by ťa, že sa takéto niečo môže stať? Vôbec som s tým nepočítala, ani som nečakala nič takéto. Asi to tam určite aj vidno, že to bolo pre mňa úplne, že ty kokos, že wow. Vôbec som nečakala. Ešte dokonca, aj keď tí rodičia prišli Julíny, tak si hovorím, že čo si tá Julka zase pripravila pre toho Radka, nie? A fakt do tej poslednej sekundy som nepočítala s tým, že sa tam zjaví moja mamina aj s mojim Boriskom. Čo sa v tebe odohrávalo, keď si ju zrazu videla s Borisom? To bol úplne taký zlúk emócií, že to bolo pre mňa fakt, že ja som normálne neverila. Ja som plakala, jak také malé dieťa, že... My sme vlastne tak dlho preč od svojich rodín, bez telefónov, bez žiadneho nejakého kontaktu. A zrazu tam vidíš prichádzať svoju maminu s očimom a úplne, že toto nemôže byť pravda. Že oni sú proste na tej Sri Lanke a že oni sa na teba tam pozerajú, že to bolo niečo neuveriteľné, fakt. Inak to bolo veľmi zlaté, lebo ty si hneď svojich rodičov zobrala a tak pekne si im začala ukazovať, že toto má izbička, toto je takto všetko pekne upratané, bolo to veľmi cute. Ďakujem. Asi si to tak aj užila, že im konečne môžeš ukázať, kde sa to všetko teda odohráva, ako to tam prebieha. Určite to bolo pre mňa strašne super, že som mohla vlastne si zobrať kus svojho domova. Že vlastne som cítila kus svojho domova pri sebe, tú moju maminu, toho môjho očima, že Ježiš, tak poď ja vám ukážem, že kde sme, ako bývame, kde je bazén, kde je izbička, kde máme kúpeľňu, kde sme sa maľovali, že naozaj ten človek proste môže to ukázať svojim najbližším. A to je úplná topka. Inak Julkin bratranec ťa celkom akože pochválil, že si fakt akože pekná baba. Julkin bratranec bol úplne super chalan. Hej? On akože čo slovo, to perla. Fakt ako, on bol strašne vtipný. Čo si hovorila na jej maminu, pretože ona už hneď pri príchode vlastne prišla s tým, že vlastne prišli sme ti na svadbu. Tak som sa tak povedal, že ho. Pozor. Ale tak ako, veď to je také pekné. Naozaj to bolo nádherné a proste aj tá Julka s tou maminou, keď sa videli, hej, tak to bolo naozaj také, že majú takéto puto a že sa majú strašne radi. To bolo naozaj krásne tiež. Nakoniec však prišla aj maminka a najlepšia kamarátka Stanky, takže dočkala sa aj ona svojich blížnych. Prišiel však aj posol dobrých správ Krištof, ktorý prišiel s obálkou s tým, že Radko, ktorý pozýva teba aj tvojich blízkych na stretnutie, aký to bol pocit? Ja som sa veľmi tešila, že konečne môžem Radka zoznámiť aj s mojou maminou a očimom. Lebo tvoja mamina aj vravela, že ty si moc tak akože nepredstavovala doteraz až tak veľa nejakých potenciálnych partnerov? Áno, nepredstavovala som veľa potenciálnych partnerov, pretože ja som mala aj trošku dlhšie vzťahy. Vlastne tá prvá úplná láska bola vlastne 2,5 roka a potom, keď som odišla do Švajčiarska, tam som mala 4,5 ročný vzťah. Takže vlastne nebola ani nejaká taká šanca zoznámiť viacej partnerov s mojou maminou. Tu už môžeme vidieť, ako prebiehalo vaše spoločné zoznámenie. Do akej miery ti na tom záležalo, že aby si oni nejakým spôsobom dopresadli, pretože predsa len môže to byť ich potenciálny zať? Pre mňa, keď si rodičia nesadnú s môjim partnerom, je pre mňa úplne také, že no go. Pretože pre mňa je moja rodina veľmi dôležitá a takisto chcem, aby som mohla aj môjho partnera nosiť tiež k mojej mamine alebo k môjmu otcinovi a takto, takže pre mňa je to dosť dôležité. Ale pravdu povediať, sa mi nikdy nestalo, že by náhodou moja mamina nemala niekoho rada alebo že by si s niekým nesadla, keďže moja mamina je tiež taký dosť otvorený človek ako ja. Takže nemala som nejaké extra obavy. Ale človek nikdy nevie, že ako Radko ich zase zobere. Veď práve. Presne to je to, že určite som nad tým rozmýšľala, že či náhodou nie je moja mamina too much na neho, alebo že Borisko, keď už tam akože do neho tam začal trošku ísť, že no, že ja by som nechcel byť na tvojom mieste. Takže bolo to dosť také, že ty kokos, že dúfam, že urobili na neho dobrý dojem. Myslíš si, že urobili? Že to tam vzájomne kliklo? Určite áno, však ešte si aj sľúbili teda, že príde na Segedín a na Jablčník sa mi vidí, že sme sa rozprávali o tom, takže určite to kliklo. Maminka tam aj na začiatku povedala, že ona tak bude zisťovať, že aké má Radko srdiečko a či má o teba skutočný záujem. Tak maminka
sama mi povedala, že Radko je veľmi sympatický a vyzerá by naozaj dobrý človek. Naozaj, že ide s ňou také dobro, že je charizmatický. A hneď mi povedala, že takéhoto chlapa by sme k tebe vedeli nejako pridať. Schválila, hej? Áno, schválila. Prešiel. Prešiel. Aj Borisko povedal tiež, že prešiel, že takéhoto chlapa potrebujem a takisto aj mamina. Ako teda hodnotíš toto spoločné rande, keď to tak môžeme nazvať? Mne sa toto rande strašne páčilo. Ja som bola veľmi spokojná, že si Radko veľmi dobre pokecala s mojou maminou aj s Boriskom. Naozaj sme prebrali aj také vážnejšie témy, aj také vtipné témy. Treba byť aj vážny, aj vtipný. Takže som bola veľmi spokojná. Padli nejaké kompromitujúce odpovede na tvoju adresu? Častokrát moja mamina hovorí, že nie je to so mnou úplne najjednoduchšie. Ale mami, teraz sa to nehodí. No, ona tak častokrát akože tak sem tam povedala nie, že to nie je akože so mnou úplne najjednoduchšie. A že bože, mami, že halo. Ty máš veľmi dobrý vzťah so svojím otcom, u ktorého vlastne, s ktorým bývaš vo Švajčiarsku. Nemrzalo ťa možno, že neprišiel aj on? Určite by som bola aj rada, keby aj on prišiel, môj otcino, pretože my sme tiež ako takí kamaráti. Mm-hmm. Hej, že my máme naozaj super vzťah, my sa tiež môžeme baviť naozaj o všetkom možnom. My dokonca aj party si vieme spolu spraviť, aj na zabavu ísť. Takže určite by som bola tiež rada, keby tam mohol byť aj on so mnou. Takisto aj moja mamina, ale proste niekedy to jasné. Nedá sa. Počas toho, ako Radko odišiel na stretnutie aj so Stankinou mamou a najlepšou kamarátkou, prišiel opäť Krištof. A zahrali ste si takú veľmi milú hru, ako dobre sa poznáte so svojimi maminami. Mala si predtým možno trošku obavy, že sa netrafíte do tých odpovedí, alebo že budú tak viac rozdielne? Určite som mala trošku obavy, že či sa trafíme. Predsa len žijem vo Švajčiarsku 6,5 roka. Práve preto. A za tých 6,5 roka sa predsa len ten človek mení. Ktorá tá otázka možno bola taká najťažšia pre teba? Pre mňa bolo inak aj to rande také dosť zaujímavé, že to vysnívané rande, pretože Borisko videl ešte predtým, ako boli na Slovensku, videl, že Radko má vysnívané rande v saune. A ja som úplne niečo nenapísala a oni napísali, že sauna. Pričom akože moje vysnívané rande určite není v saune. Ale oni akože chceli narať. A ja som ešte aj počula, jak oni podali, že sauna. A vravím si, že keby som chcela, tak sa môžeme zhodnúť, ale vravím si, že nie, že nebudem klamať, že proste nie je to moje vysnívané rande. A takisto bol tam aj ten kariérny postup, áno, že áno. Oni vlastne napísali tú rodinu. A na ja čo som ste najviac hrdé v živote. Presne tak, presne tak. Rodina je úplne, to je akože naozaj že number one, hej. Jasné. Ale tým, že sme mladší, tak pre nás je veľmi dôležitá tá kariéra. Predsa len každý chce mať dobrú budúcnosť, tak či tak aj keď príde rodina, že aby sme mali nejaké to zázemie pre to dieťa a takto. Takže ja za tých 6,5 roka som sa naozaj dosť vyšplhala hore v tom Švajčiarsku, takže pre mňa to bolo naozaj také, že človek príde do zahraničia, kde vlastne začína od úplnej nuly, bez nemčiny, bez všetkého a zrazu proste za tých 6,5 roka som sa stala manažérkou. Takže pre mňa určite je toto taká tá vec, na ktorú som naozaj že hrdá. Zrazu padla otázka, čo najdivokejšie ste vyviedli v puberte. Zľakla si sa možno, že čo mamina prezradí? Trošku aj áno. Trošku som sa zľakla, keďže ja som bola taká pankáčka. Áno, bola si taká rebelka? Bola som, dosť veľká rebelka. Ako dieťa som bola veľmi dobrá, ale už potom od tých 15-16 už tam puberta. No, 3 dní domov som neprišla aj tak, takže no, my môžeme vidieť v strihu tvoje fotky, ktoré ilustrujú tvoje dospievanie. Koľko si mala dokopy tých piercingov? No vlastne jazyk, pera, túto nad perou, potom som mala túto, ale tá bola vlastne len chvíľočku, no industriál, tunel, takže celkom toho dosť bolo. Tak akože mamina sa s tebou nenudila v puberte? Nie, vôbec sa nenudila. Vôbec. A to ja som už vlastne tá štvrtá, hej, takže mi častokrát povedala, že Jennifer, že ja som vychovala 3 deti, ale s tebou mám fakt problémy. Ako reagovala, keď si došla popiercingovaná? Čo ti povedala? No, pamätám si, keď som mala ten piercing v jazyku a ja som tedy mala asi 14 rokov, keď som si dala prvýkrát piercing do jazyka, alebo 15, a dávala som si ho v krčme prepichovať. Jejda, žena, čo sa o tebe nedozvieme? No a 3 dni som to nejako skryla. To je v pohode. A potom som prišla z nejakého jarmoku, alebo neviem čoho, a mamina si ma zavolala, no že poď Jennifer, že poď mi porozprávať, ako bolo, no a ešte s tým opuchnutým jazykom. Ja som si tak ako takto oproti nej sedela ako s tebou teraz tu. A ona, že tak ako bolo a tak a ja, že však dobre bolo. No čo tak rozpráva, že čo, že však nič? No že vypľaz mi jazyk. Hovorím, no na čo ti mám vypľazovať svoj jazyk, nie? A ona, že
Jennifer, ty máš piercing v jazyku. Viem, nie, však nemám. No tak vypliaz mi jazyk. A načo ti ja mám vypliazovať svoj jazyk? Čo si na ňo zvedavá, vieš? No a už potom som samozrejme musela vypliaziť jazyk. A im tedy podala nožu, Jennifer, ty si označkovaná ako taká kráva. Prosím ťa, ako prebiehalo také piercingovanie v krčme? To ma teda veľmi zaujíma. Tak ja som si ešte aj s mojou kamarátkou Romankou dávala prepichovať naraz piercing. Samozrejme, išli sme na vécko, kde sme si to akože vysterilizovali aj s kamarátkou, ktorá si vlastne robila kurz, hej, takže ona vedela, ona bola, sa mi vidia aj sestrička, takže vedela, že čo a ako. No a prosím, normálne. Vy ste si to same prepichovali? Nie, akože naša kamarátka nám to prepichovala. Aha. Áno, takže normálne kliešte, fúk, akože normálne, ako to vlastne funguje v normálnom živote, tak vlastne v piercingovom štúdiu, tak my sme si to robili na vécku v krčme. Tak už viem, prečo si taká zocelená životom, už si zažila svoje. Počúvaj. Na konci tejto aktivity si Ilkina mama Šárka pripravila pre Ilku prekvapenie v podobe darčeka. Ako si na to zareagovala? Čakala si to? No, určite sa mi vidí, že to bolo to bright, nie? Čo tam bolo, ako vždy. Pre mňa to nebolo už nejaké prekvapujúce. Ja už som so všetkým rátala. A ja si myslím, že to bolo určite milé a už to bolo naozaj že vtipné, hej, že niečo znova takéto priniesla, že vlastne tá mamina je taká prefíkaná. Jaká mačka čaká kačka. Ale bolo to zlaté. Ako ty vnímaš tieto bright veci? No na začiatku som ich určite vnímala dosť tak akože zvláštne, že ty kokos, však prišla som z bright to be a neviem čo, hej, všade bright, bride, hej, bride, všade bride. No a vlastne my sme si to potom vyrozprávali, že ona to mala prichystané vlastne pre nás všetky dievčatá a ja som jej tedy aj povedala, že mne to príde strašná škoda, že sa nám to nepovedala skôr, pretože tá idea toho bola naozaj že strašne krásna. No a to, ako ste si to vyrozprávali, my máme exkluzívne natočené v bonusovom materiáli. Ja som sa včera balila pred ceremoniálem. No, ja. A našla som nieco. Čo si našla? To som chcela použiť hrať do začiatku. Ahoj. Ahoj. Ja mám problém. OK. Ja si to dnes neviem dať ako zapnúť. To čo je? No. To sú tie bright vecičky? Áno. Ktoré sme mieli. Tie slávne bright vecičky. To sú tie slávne bright vecičky, ktoré sme mieli mať na pool party. Všetci sme mali vidieť, že pekné fotky, čo sme si mieli dať po tú stenu. Tak som si říkala, že sentimentálne aspoň môžeme mať tri. Kiss the miss. A keby sme takto privítali Radka všetci? Čo mňa už fakt dostal. Počkaj. Počkej, to už by si fakt myslel, že zavadíme nejakú poliamory do slova. Aby si myslel, že ozdačista nám to preplovieš. Ja som nevedela, že to máš pre všetky nachystané. Tu sa to tak hovorilo, že len ty. Že s tým tvojim bright, čo si tu chodila, že my sme všetky, takže OK. Vidíš, mala si to nie na začiatku povedať. No, a čo mám na tom napísané? Bright to be. Tak to si nechám. Aké je to, keď si to pozrieš takto so vstupom času? Je to, že naozaj také zvláštne, že človek si vlastne uvedomí, že ty kokos, že tam sme boli. A hlavne táto situácia, ktorá sa tam odohrala, bola pre mňa veľmi pekná. Bolo to také, všetko už také odľahčené, že sme mohli úplne tak lepšie porozprávať sa. Takisto aj s týmito bright to be vecičkami, že je to naozaj strašná škoda, že s tým neprišla hneď na začiatku a možno by sme zo začiatku mali dobrý vzťah. Myslíš, že by tá show možno dopadla úplne inak, respektíve, že by tá Julka bola vykreslená úplne inak, keby s týmto, čo sme tu teraz videli, prišla možno hneď v prvej epizóde? Určite si myslím, že by bola inak vykreslená, alebo inak by sme ju my, dievčatá, brali. Presne tak, inak by sme ju vnímali. Pretože aj keby tej druhej alebo tretej epizóde prišla, že hej, že babi, že ja viem, že si tu robíte srandu z tohto bright to be a ja neviem čo, že mám župana takto, ale že babi, ja som doniesla niečo aj pre vás. Že by to úplne nabralo taký iný pohľad na ňu, určite. Ale tak už lepšie pozdie ako nikdy. Poďme už rovno do ceremoniálu. Opäť ste veľmi nádherné. Aký to bol však pocit? Posledná top trojka. Ja som tomu normálne, že neverila. Že som tam v tej top trojke s tými nádhernými dievčatami a ja som bola strašne nervózna. Ja som mala stále nejakú tú takú malú iskierku nádeje, že možno sa dostanem do toho finále, že možno postúpim. Už si tak nad tým rozmýšľal, že už to nemôžeš zmeniť nejak, už sme tam len my tri a už sa naozaj ten Radko musí rozhodnúť pre tú správnu. Takže už to bolo také, že buď alebo. Že buď sa to podarí, alebo proste človek pôjde domov. Jenny, množstvo divákov si všimlo a často to aj písali do komentárov, že u teba boli tie city k Radkovi asi také najviditeľnejšie. Ako to teda v skutočnosti medzi vami bolo? No, ja by som určite na začiatok povedala,
Že je už úplne jedno, veľa ľudí písalo, že som herečka, neviem čo, bla, bla, bla. Ja si myslím, že takéto veci neoklameš. Proste, keď niekoho máš naozaj rád, tak sa to nedá zahrať. Ďalšia vec je tá, že ja už keď som vystúpila z toho tuk-tuku na začiatku, aj keď som ho tam uvidela, tak si rám, že ty kokos. No tak toto je koniec. Fakt? Bolo to takto na prvý pohľad? Ja som bola úplne tak očarená ním, mne sa on tak strašne páčil, wow. Že ja som normálne tomu, ja som sama tomu neverila, že to môže tak byť, že my sme tam vlastne stáli, pozerali sa na seba z očí do očí a ja som úplne, že ty kokos. No ja som úplne, že ja som bola zbláznená doňho. Akože nie, že úplne zbláznená, ale taká očarená úplne, mm-hmm. Že môže to byť naozaj takýto chlap, taký charizmatický, inteligentný chlap. Pre mňa to bolo, že wow, hej, že ja som ho fakt chcela toho chlapa a ja som fakt o ňo bojovala, čo je vlastne aj dosť vidno. A určite som mala k nemu nejaké také tie city a neviem, či by som to dala nejako, či by sa to dalo nazvať nejakou zamilovanosťou alebo tak. To si myslím, že určite na to veľmi skoro. Ale očarenosť tam bola, bola som proste do ňoho tak dosť zakúkaná som bola do neho a veľmi sa mi páčil. A fakt som si s ním vedela predstaviť nejakú tú budúcnosť. Ako prvá rúžu dostala Stanka? No, nebolo úplne jasné, že Stanka dostane prvá rúžu. Prečo si bola tým tak istá? Ja som videla vždy také tie pohľady, hej, že ako sa na seba pozerali, respektíve Radko, ako sa na ňu pozeral, že on ju žral, hej. A viem, že aj na mňa sa pekne Radko pozeral, že mali sme tam tú chémiu medzi sebou, ale ja na tom Radkovi som proste videla niečo úplne iné, ako keď sa na mňa pozeral pri tej Stanke. Pri poslednej rúži však padlo meno Julie. Tak bolo to, ja som sa teraz tak úplne vrátila do toho spätne. Bolo to také, že mrzelo ma to, veľmi ma to mrzelo, aj keď som proste s tým akože rátala, že vypadne, ale aj tak to bolo, vieš, stále máš tam takúto nádej, vieš, a fakt to... Nebolo to ľahké. Julka to mi vravila, že vlastne ona počula, ako ty plačeš vzadu. No, nemusela som to až tak bráňať. Ale tam je práve vidieť, že to boli práve nefalšované emócie, pretože toto sa nedialo vždy, že tie dievčatá by takto plakali. No mne to, ja už akože teraz, keď sa na tom s odstupom časom pozerám, tak si tak hovorím, že možno som nemusela až tak veľmi plakať, alebo že proste prečo som tak veľmi plakala. To bolo to spontánne, vtedy sa tak cítila. Áno, však práve to, ale vieš, teraz si tak poviem, že ty kokos, že prečo som tak veľmi plakala, hej. A jasné, že som ho mala rada a bolo mi to ľúto, že som do toho všetko dala a nakoniec aj tak to nevyšlo a že to všetko končí a že proste Radka už očividne neuvidím a proste bolo to dosť. Nemyslím si, že by si nemyslela, pretože prvýkrát bolo vidieť, že slza vyšla aj Radkovi. My sme to videli na tej kamere, si prvýkrát utral, áno, slzu. Takže tam sme videli, že skutočne to nebolo pre neho vôbec jednoduchý okamih. Poďme si to pustiť. Jenny mi fakt prirastla k srdcu posledné dni. Fakt, myslím si, že je to veľmi dobré dievča a fakt mi to prišlo ľúto za ňu, lebo viem, že mala Radka rada. Tak prišla som znova o nejakú nádej, kedy som si myslela, že asi to môže byť. Pošlo fakt to práve. Že možno fakt my sme si rozumeli, že možno fakt by to bol možno ten vzťah, že tu nie je vôbec o to, že som teraz nepostúpila, alebo že od nejakú show. Proste ide o to, že som si myslela, že to je medzi nami reálne. Ale bohužiaľ, nie som taká krásna ako oni dve a nie som možno ani taká zaujímavá ako oni dve možno. Proste hľada niečo iné a dúfam, že to nájde. Dúfam, že tam čaká láska. Neboj sa, ja si vyberiem správne. To si mal správne, ale bohužiaľ. Ďakujem. Ahoj, Jenny. Wow. Prvýkrát sa mi tu stalo, že aj ako si povedal, trošku sa mi zapotili oči. Ale som sa teraz prestal trošku pozerať, že nech sa nás úplne... Wow. Ako sa na to pozeral takto? Keď sa teraz videla prvýkrát. Tak akože po tej dobe je to pre mňa také dosť znova emočné. Znova. Ja som sa úplne teraz tam vrátila. Ty kokos. Je to wow. Silné. Je to veľmi silné. Úplne som si teraz na to všetko spomenula, úplne sa mi to všetko vynorilo, že ja som prežívala brutálne emócie v sebe, že nebolo mi to jedno, že odchádzam. Jenny, na tebe skutočne vidieť, že okrem teda tých citov si toto dobrodružstvo neskutočne užila. No a poďme si pozrieť, čo ešte také iné si sa v tejto show naučila. No akože,
ako si ochočiť krokodíla, hej? Dámy a páni, dneska vám ukážem, ako ochočiť krokodíla. Samozrejme, prvý krok tohto všetkého je, že musíte sa priblížiť k nemu, čo úplne potichu. On číha. Ale on nevie, že ja číham tiež, pretože on číha na našu spiacu Frederiku. Takže tým pádom on o mne netuší, že ja ho idem ochočiť. Takže pomaličky sa približujeme. Teraz ma nevidí a je znevýhodnený. Pomaly sa približím, prikladne. A teraz on sa ešte bráni sa, bráni sa. Ale ja to nedovolím. Mám ho teraz sa nemôže hýbať, pretože jeho maličké končatiny nedokážu sa hýbať. Takto si ho držíte a vypadnete na ňo. A môžete ísť ako Falko do nekonečna a ešte ďalej. Teda Buzz Lightyear. Wow! To musela byť veľmi nebezpečná aktivita. Akože dosť som bola v strese. Veľmi som sa bála. Veľmi som sa bála, že teda či ho uchytím ho, vieš. Som mohol ublížiť, to sú nebezpečné zvery, vieš, také veľké, keby ťa to napadlo, to je väčšie ako ty. No však jasné, ešte toľko zubov, vieš, to keď má, to vyjde na teba a ta môže... Ale tak chcela si tú exotiku využiť naplno. Chcela som, určite som chcela, už keď tam aj pavúky boli, hady boli, tak som si povedala, dáme to krokodíla. Tu si celkom predviedla, lebo ty si to aj hovorila, ty si študovala herectvo. No. Tu v Bratislave na Vysokej škole muzických umení, vie, tým sa treba pochváliť. No ale tak to som nedokončila, vieš. Tak ale s kým si takým bola v ročníku? Ty si bola s hviezdami. No však s Kubom Jablonským som chvíľu bola. No áno, áno, s ním. Takže možno ťa uvidíme ešte čoskoro aj v nejakom seriáli. No tak uvidíme teda, no. Jenny, čo bude s tebou ďalej? Ja už som vlastne Radkovi hovorila, už tam na Sri Lanke, že ja potrebujem nejakú zmenu v mojom živote, že nie som úplne šťastná v tom Švajčiarsku. No a keďže mi to Norsko nevyšlo, hej, tak som sa rozhodla teda, že sa naspäť vrátim na Slovensko. Teraz som sa tak uvedomila, keď už mám 28, že mi strašne chýba moja rodina, moje sestry, neterky, synovec. A ty si z veľkej rodiny. Presne tak. A naozaj v tom Švajčiarsku sa cítim dosť sama, aj keď tam mám tatina. Ale dosť mi chýba aj tá naša taká slovenská natura. A ja si už neviem predstaviť mať nejaký vzťah s nejakým Švajčiarom alebo s nejakou inou národnosťou. Takže aj skrz toho by som sa chcela naspäť vrátiť domov. Takže vďaka tejto show si zistila, že ten Slovák je pre teba ten najvhodnejší. Presne tak. Aj vďaka tejto show som si uvedomila, že vlastne ja to Slovensko milujem. A že na slovenských chlapov nemajú žiadny iný chlapi. Presne tak. Jenny, veľmi ti ďakujem, že si dneska prišla. Bolo s tebou veľmi príjemne sa s tebou rozprávalo. Aj sa nám tak trošku tie očka zahmlili. A držíme palce vo všetkom, do čoho sa ty pustíš. Ďakujem, ja tebe tiež držím palce a tiež ti prajem úplne všetko dobré. A ďakujem, že som tu mohla s tebou dneska byť a že som si mohla takto zaspomínať pekne. No a vy si ďalší diel Bez rúže pozrite už ďalšiu stredu na webe Markiza.sk, no a všetci sa nechajme prekvapiť, ktorá z dievčat tu bude oproti mne sedieť na budúce. Majte sa krásne.